Nachádzame sa v triede, kde to celé začalo v rámci škôl, a čo sa týka záložiek, a práve držím v ruke záložku od Janka. Je to pre mňa srdcová záložka a srdcová záležitosť kvôli tomu, lebo nie len, že tu je nejaká špekačka nad ohníkom, ale pre mňa je to symbol. Pre mňa je to symbolom túžby dieťaťa po nasýtení iných detí. Akoby daj dobro ďalej, deti pre deti. A tak na jednej mládežníckej akcii na stretnutí s Vladikom Junášom táto záložka bola ním podpísaná. A bola takto pripravená záložka k tomu, aby raz mohla byť dražená. Máme ten podpis nášho Vladiku, daj niekto 22 eur za túto krásnu záložku. A niekto 154 eur. Ja nevidím matematika. 154 eur. No poďme. Daj niekto 286. Takže 286 eur, to ďakujeme krásne. 308. Kto dá 308? 330. Kto dá 330? Krásne číslo. Kto dá 352 eur? Za hodinu zarobí viac, jak ty za celý deň. Dobre, to sme mali ako sumu. Tak 352 eur po prvé, 352 eur po druhé. Miško, 352 eur. Miško, po tretie. Blahoželáme. Ďakujeme krásne, lebo to bol krásny priebeh tejto aukcie. Vyzbierali sme, poďme rýchlo počítať. 782 eur. Vyzerá to tak, že sme pomohli 33 deťom, ktoré budú mať na celý jeden rok stravu zdarma počas svojho vyučovania v škole. Takže veľký potlesk. A tak sme po akcii, kde táto konkrétna záložka vytvorila úsmev 7 deťom, ktoré budú mať čo jesť počas celého školského roka. A spoločne s ďalšími dvoma záložkami a ďalšími ľuďmi, ktorí mali možnosť prispieť zbierke na plese v spoločenstve Dvaja Traja, sa podarilo nasytiť 51 detí na celý jeden školský rok, za čo vám všetci srdečne ďakujeme, aj celý tým Mary's Meals je veľmi potešený z tohto, že taká krásna vec sa podarila na tomto plese. Ďakujeme za vytvorenie 51 úsmevov a každú jednu akciu, ktorá bude chcieť vytvoriť ďalšie na celý rok. Malé skutky s veľkou láskou rovná sa veľké Božie dielo.